chváľme Patrika Jacka, ktorý vysúva dopredu Eliáša. Belejík, strela z diaľky, Tečová na gól! Tak, raketový nástup domáceho celku. Mám taký dojem, že raz číslom 3 kapitán Michal Gálo Blondiak, ktorý teraz horko ťažko so smutnou hlavou vstáva na ihrisku, tečoval strelu Ľuboša Belejíka. To všetko v 4. minúte zápasu. Po jednom ešte pridali Ivanko Macej, Patrik Jacko a Belejík, ktorý má ale na konte už 2 góly, pretože neskoro, ale iba proti Dolnému Kubinu, ale aj doma proti Michalovciam. No a mám taký dojem, že práve Ľuboš Belejík dal pred malou chvíľou svoj druhý gól, aj druhý gól svojho tímu, hlavičkou k pravej žrdi. Už na pravej strane lopta na kopačke Pereza. Bajon. Jeho center. Hlavička a 2-1. Kostelník v 22. minúte znižuje. Trochu laxne ho tam bránil.